V tomto videu si ukážeme, ako nainštalovať RF Trader do vášho počítača. Začneme tým, že si otvoríme Google Chrome, na ktorom je funkčnosť platformy najlepšia, pretože je najviac optimalizovaný práve na Google Chrome. Po otvorení prehliadača zadáme do riadka tento odkaz na platformu. V závislosti od toho, či chceme obchodovať v programe alebo skúšobnom účte zdarma, vyplníme údaje v tomto políčku. Ak chceme obchodovať na súťažnom účte, klikneme na Competition tlačidlo a prihlásime sa cez tento odkaz. Údaje od účtu nájdete vo svojom e-maili alebo v členskej zóne. Po prihlásení do účtu nám RF Trader automaticky ponúkne inštaláciu. Ak zaklikneme áno v tomto okne, na ploche sa nám ihneď vytvorí odkaz na platformu. V prípade, že ste omylom nezaklikli áno, alebo sa vám vyskakovacie okno na inštaláciu nezobrazilo, manuálne RF Trader môžete nainštalovať kliknutím tlačidla v hornom paneli. Taktiež sa ihneď po dokončení inštalácie vytvorí na domovskej obrazovke odkaz na platformu. V prípade otázok nás neváhajte kontaktovať prostredníctvom nášho zákazníckeho supportu, kde vám radi pomôžeme.